Video číslo 3.2, smer od Humenného Michaloviec po výpadovke od značky Vranov nad Topľou. Smerujeme po štátnej ceste číslo 18 po obchvate okolo mesta Vranov na prevádzku do Brianského. Po ľavej strane sa nachádza Tesco, pred nami hotel Patriot, odbočujeme doprava na svetelnej križovatke. Doprava a smerujeme do centra mesta. Po pravej strane Lidl. Ideme po ulici do Duklianských hrdinov. Prichádzame na železničné priecestie. Prvý kruhový objazd. Na ňom smerujeme rovno. Priamo do centra mesta. Sme stále na ulici Duklianských hrdinov. Prešli sme 600 metrov od značky na výpadovke alebo na obchvate mesta Vranov. Smerujeme ďalej, po hlavnej ceste prichádzame k druhému kruhovému objazdu, na ktorom odbočíme doľava. Pred nami bývalý hotel Rozkvet, kruhový objazd, 900 metrov. Prichádzame na námestie Slobody, na prvej križovatke odbočujeme doprava, pred nami rímskokatolícky kostol, odbočujeme na ulicu do Brianského. Po pravej strane hlavná pošta, 1200 metrov od značky na výpadovke prichádzame k firme Gikos na ulici do Brianského 1500. Červená budova. Od značky na výpadovke je to 1300 metrov.